Lekári hovoria o novej nádeji pre ženy, ktoré prídu o maternicu alebo sa narodia bez nej. Pre genetickú poruchu sa bez maternice narodila aj 36-ročná Švédka. Vaječníky jej však fungujú, preto nedávno narodený chlapček je skutočne jej biologickým potomkom. Žena dostala maternicu od príbuznej v staršom veku, teda po menopauze. Rok po úspešnej transplantácii Švédke implantovali do maternice embryo. O 32 týždňov už lekárov v Göteborgu tešil prvý chlapcov plač. Keď vyšlo dieťa cisárskym rezom, okamžite začalo kričať a to je dobré znamenie, že je v poriadku. Samozrejme, aj pre môj tím to bol fantastický a neskutočný pocit z toho, čo sme dosiahli. Bol to rovnaký pocit, ako mať svoje vlastné dieťa. Matka aj dieťa sú v dobrom zdravotnom stave. Spolu s partnerom teraz tvoria novú rodinu. Dôvodom, prečo dieťa muselo prísť na svet predčasne, bola preeklampsia, teda vysoký krvný tlak u tehotnej ženy, ale aj abnormálna frekvencia tepu u dieťaťa. Chlapec po narodení vážil takmer 1800 gramov. Po 10 dňoch si ho rodičia odniesli z novorodeneckého oddelenia domov. Švédski pôrodníci a chirurgovia sa zhodujú, že ide o prevratný úspech. Potrebný je však podľa nich ďalší výskum. Ten vplyv je obrovský v tom, že dáva nádej ženám a mužom, ktorí si myslia, že nikdy nebudú môcť mať dieťa. Tento projekt ukazuje, že sa netreba vzdávať. No myslím si, že takéto operácie ešte veľa rokov nebudú bežnou klinickou starostlivosťou či lekárskou rutinou. Vôbec prvou tehotnou ženou s transplantovanou maternicou sa minulý rok stala Turkyňa Deria Sertová, po 8 týždňoch však potratila. Aj lekári v Británii, Francúzsku či Japonsku pracujú na výskume podobných zákrokov. Na rozdiel od Švédov však neplánujú použiť iba orgány od živých darkýň. Matúš Dávid, RTVS.